Príjemný dobrý deň, dámy a páni. Opäť vás vítam pri Slovensko a svet očami diplomatov. A opäť so vzácnym hosťom, tentoraz s veľvyslancom Talianskej republiky na Slovensku, pánom Gianclemente De Felice. Vítajte, pán veľvyslanec. Dobrý deň. Je mi veľkou cťou vás tu privítať a ako už máme vo zvyku začať našu diskusiu tým, že si možno trošku zrekapitulujme vašu diplomatickú kariéru predtým, ako ste sa dostali k nám na Slovensko ako ambasádor. Well, I started my career in 2001 actually, so quite a long time ago. Moju diplomatickú kariéru som začal v roku 2001, takže už dosť dávno. Predtým som pracoval v inej štátnej správe, no chcel som byť diplomatom. Nie preto, že by sme v rodine mali takúto profesnú skúsenosť, ale preto, že naozaj verím v medzinárodné vzťahy a diplomáciu. Potrebu toho, aby krajiny, národy či štáty spolu hovorili a spolupracovali. Takže to je hlavný dôvod, prečo som sa v roku 2001 rozhodol vstúpiť do diplomatickej služby. Po niekoľkých rokoch v Ríme na ministerstve, kde som mal na starosti oblasť Afriky, som bol vyslaný na 4 roky do Kene a potom na 4,5 roka do Prahy, kde som bol zástupcom vedúceho misie. Viedol som politickú kanceláriu veľvyslanectva. Bol som tam počas prvého českého predsedníctva v Rade Európskej únie. Priznávam, bolo to dosť náročné obdobie. Is Mr. Schwarzenberg? Áno, s pánom Schwarzenbergom ako ministrom zahraničných vecí. Potom som sa vrátil do Ríma, kde som bol 12 rokov. Pre diplomata je to dlhá doba, keď zostane v ústretí 12 rokov, ale úprimne povedané, hlavným dôvodom bolo to, že som sa vždy staral o dôležité a zaujímavé oblasti. Predovšetkým rusko-ukrajinské vzťahy. To bolo v čase anexie Krymu, prvých sankcií v tejto súvislosti, či obdobia tzv. Majdanu. Takže ako je zrejmé, vo veľmi zaujímavom a hektickom období pre tieto krajiny a tiež pre medzinárodnú politiku a samotnú diplomatickú službu. Potom som 5 rokov viedol oddelenie pre krajiny Perského zálivu. To bol úplne iný scenár, úplne iná oblasť, ale rovnako náročná ako tá prvá, samozrejme z iných dôvodov. V krajinách Perského zálivu to bolo najmä o vytváraní nových partnerstiev a posilňovaní tých existujúcich. V roku 2021 som bol dokonca požiadaný, aby som prevzal agendu pre oblasť Afganistanu len niekoľko dní predtým, ako Kábul obsadil Taliban. Takže aj na toto obdobie si uchovávam čulé spomienky, avšak veľmi užitočné z profesionálneho hľadiska. A potom v poslednom období som bol riaditeľom pre zahraničnú a bezpečnostnú politiku Európskej únie v rámci nášho ministerstva zahraničných vecí. A potom mi jedného dňa zavolali a povedali mi, či by som nechcel odísť ako veľvyslanec na Slovensko. A ja som povedal, samozrejme, že budem rád a bude mi cťou. A preto som tu. Pán veľvyslanec, spomínali ste vaše vyslanie v Prahe a nedá mi neopýtať sa, v čom vidíte taký ten najzásadnejší rozdiel. Okrem teda toho, že ste v tom čase boli zástupca veľvyslanca a dnes ste už v pozícii veľvyslanca tu u nás v Bratislave. V čom sa líšili tieto misie a možno aké sú aj vaše očakávania od Bratislavy a Prahy? Well, when I arrived in Prague, I did not have those many expectations. I knew the city because I'd been there as a tourist, mostly. So, first of all, it was a pleasure to come back to Central Europe and to Prague in particular. I discovered that Czech Republic... No, keď som prišiel do Prahy, tak som nemal až také veľké očakávania. Mesto som poznal, lebo som tam bol niekoľkokrát ako turista. Takže v prvom rade to bola radosť vrátiť sa do strednej Európy a najmä do mesta, ako je Praha. Zistil som, že Česká republika bola v tom čase, ale hádam aj dnes stále je, mimoriadne dynamickou krajinou. Krajinou, ktorá sa snažila rásť a využiť všetky príležitosti vyplývajúce z členstva v Európskej únii. Aj vďaka tomu Praha pripomínala niečo, čo by sme mohli označiť dielňou. Kamkoľvek sme sa v tom čase vybrali, všade sme mohli nájsť nové budovy, ktoré sa stavali, nové aktivity, ktoré sa otvárali a dokonca aj nové príležitosti pre cudzincov, ale aj pre Čechov. Česi sú veľmi aktívni ľudia, povedal by som. Je zrejme, že si uvedomujú svoju slávnu minulosť, pretože Praha bola vždy hlavným mestom, aj keď nie ríše, ale aspoň kráľovstva. Aj z tohto pohľadu sú veľmi zaujímavým národom a interakcia s nimi bola preto vždy dynamická a nie vždy jednoduchá.
Najskôr bolo potrebné sa s nimi zblížiť, spoznať sa navzájom, až potom bolo možné skonštatovať, že máte českých priateľov. To je to, čo si prinášam ako skúsenosť z Českej republiky. Keď som prišiel na Slovensko, uvedomoval som si, že Slováci sú ako si iní, ako ich českí bratia. A každý deň môžem túto odlišnosť zažívať. Slováci sú oveľa podobnejší Talianom, ako si možno myslíme. Nie len preto, že máte dobré vínko, ktoré pijete s rovnakou chuťou ako my a užívate si život ako my. Ale aj bez tohto klišé môžem povedať, že Slováci sú nesmierne štedrí a radi sa podelia o všetko, čo majú. Ak vás poznajú, ak s vami majú nejakú spoločnú skúsenosť, ich srdce je naozaj otvorené a veľké. Nebudem tvrdiť, že toto je jeden z rozdielov medzi Slovákmi a Čechmi, ale naozaj som nadobudol dojem, že so Slovákmi sa z môjho pohľadu dá dohodnúť a spriateliť ľahšie, ako som zažil v Česku. Samozrejme, mám na mysli na osobnej úrovni. Hovorím o mojej osobnej skúsenosti. Ak sa pýtate, čo môžem očakávať od svojho pobytu na Slovensku, tak môžem skonštatovať, že Slovensko je krajina, ktorá miluje Taliansko na každej úrovni. Nejde len o kultúru či taliansky dizajn, ale aj o náš spôsob života, o náš spôsob podnikania, o spôsob, akým artikulujeme, čo údajne mnohých Slovákov na Talianoch fascinuje. Priznávam, to je niečo, čo som si neuvedomoval a čo tu na Slovensku zažívam na dennej báze. V krajine s 5,5 miliónmi obyvateľov, v ktorej sa taliančina študuje na 5 univerzitách, v ktorej je takmer 100 stredných škôl s výukou taliančiny po celej krajine, naozaj od Bratislavy až po Trebišov. To je niečo nielen výnimočné, ale povedal by som až unikátne. Takže moje očakávania sú vlastne podporiť túto vášeň, lásku, ohľaduplnosť, ktorú majú Slováci k mojej krajine, k môjmu národu a ku všetkému, čo je talianske, aby sme posilnili naše vzťahy na politickej, ale aj ekonomickej úrovni a ak je to možné, aj na kultúrnej úrovni. Hovorím, ak to bude možné, pretože moji predchodcovia v tomto smere urobili veľa, takže bude ťažké urobiť ešte viac. In which there are almost 100 high schools all over the countries, really from Bratislava up to Trebišov, where you can find Italian taught as a second language, is something not only extraordinary, I would say unique. Mm-hmm. So my expectations are actually to build up this passion, love, consideration that Slovaks have towards my country and towards my people and towards all that it is Italian, to strengthen our relations at political level, at economical level, and if possible, even at cultural level. I say if possible because my predecessors have done a lot in this respect, so it will be difficult to do something more. Určite môžem potvrdiť, pán veľvyslanec, tú lásku k Taliansku aj v našej rodine je veľká. Takisto môžem potvrdiť, že vaši predchodcovia naozaj boli veľmi aktívni diplomati a veľmi dobre sa s nimi spolupracovalo. A takisto veľmi rád počujem, že ste tu našli takéto unikátne prostredie, možno aj do istej miery porovnateľné s tým, čo ste zažili v Českej republike, ale iné. To si my Slováci častokrát neuvedomujeme. Ak dovolíte, aby som sa rád opýtal, aká je aktuálne situácia v Taliansku? Politická, ekonomická? Je to krajina, ktorá je nám, ako ste povedali, veľmi blízka, ale mám pocit, že nevieme dosť o tom, čo sa u vás vlastne v tejto chvíli deje. Well, first of all, I'm happy that you love Italy, and I'm not sure that you do not have enough information, because today you can easily get information about what... No, v prvom rade som rád, že aj vy máte radi Taliansko. Každopádne nie som si istý, že by tu bol nedostatok informácií o Taliansku, pretože dnes môžete ľahko a rýchlo získať informácie o čomkoľvek, alebo zhruba o čomkoľvek, ak ich správne hľadáte. Ak mám byť stručný, pretože samozrejme v Taliansku sa toho deje veľa, tak by sa to dalo zhrnúť do slova stabilita. Súčasná vláda nedávno oslávila svoj dôležitý cieľ, stala sa treťou vládou slúžiacou celé svoje funkčné obdobie, a to od existencie vlád v Taliansku. Prvé dve boli, myslím, dve Berlusconiho vlády a táto je tretia. Čo je unikátne pre Taliansko, lebo tie zmeny vlád boli pomerne pravidelné. Počnúc obdobím po druhej svetovej vojne, vrátane druhej Talianskej republiky po 90. rokoch. Yeah, we had some governments which we used to call summer governments, because they really lasted only for 3 months, from June to September. This government is
pretty stable. Áno, je to dôležité aj z hľadiska vnútornej politiky, pretože takáto stabilita dáva možnosť plánovať hospodársku aj priemyselnú politiku, vytvárať stratégie týkajúce sa migrácie, ale aj politík na medzinárodnej úrovni. Samozrejme, dynamika medzi súčasnou väčšinou a opozíciou v Taliansku je mimoriadne iskrivá, čo znamená, že každý deň alebo takmer každý deň dochádza k stretom. Ale toto je demokracia a jej súčasťou je dodržiavanie istých pravidiel. Áno, môžete súhlasiť alebo nesúhlasiť s rôznymi politickými názormi a postojmi, ale je to súčasť demokratickej dynamiky. Takže je to viac než vítané. Vrátim sa ale k tomu, aké dôležité je, že stabilná vláda dokáže aj silnejšie presadzovať hlas Talianska na medzinárodnej úrovni. Ľahko si totiž môžete domyslieť, že ak naši medzinárodní partneri budú musieť rokovať s niekým, koho len teraz poznali, a kto tam bude len pár mesiacov, 3 mesiace, 1 rok, vzájomná komunikácia, ktorú nadviažu, bude, povedal by som, menej hlboká a menej intenzívna. Ale ak vedia, tak ako teraz vedia, že premiér, ministri či námestníci ministrov tam zostanú nejaký čas, tak je isté, že je ľahšie nájsť spoluprácu aj na medzinárodnej úrovni, na dokumentoch Európskej únie v rámci OSN či na úrovni NATO. Takže Taliansko sa stáva silnejším aj v týchto rámcoch, a to vďaka stabilite vlády. Napríklad na úrovni EÚ patríme medzi zakladateľov, takže pevne veríme v projekt Európskej únie. Sú však veci, o ktorých sa musí viesť živá diskusia. Viem, že aj Slovensko patrí medzi krajiny, ktorých vláda verí v európsky projekt, ale domnieva sa, že v rámci Európskej únie je čo prehodnocovať. Takže si myslíme, že so stabilnou vládou dokážeme naše záujmy naozaj výraznejšie a efektívnejšie presadzovať v rámci diskusie na rôznych radách Európskej únie. Sme krajina, ktorá sama energiu nevyrába, takže napríklad energetická politika je jednou z tých, ktoré nás zaujímajú najviac. Sme krajinou so silnou výrobou a rozvinutým priemyslom, čo je ďalšou našou prioritou, ktorá nás veľmi zaujíma. Takže snaha o efektívnejšiu, konkurencieschopnejšiu, ale aj spolupracujúcu Európu je niečo, čo nám skutočne leží na srdci. A dodal by som, že aj bezpečnejšia a istejšia Európa. Patríme teda do skupiny krajín, ktoré veria, že spoločná európska obrana by mala dostať silný impuls. Patrili sme k tým členom, ktorí vždy podporovali myšlienku spoločnej európskej obrany. To neznamená spoločnú armádu, ale spoločnú obrannú politiku, spoločné zásady, na ktorých by každá krajina mala budovať svoju národnú obranu a tiež spolupracovať s ostatnými, napríklad pri dodávkach zbraní či pri výrobe a zásobovaní zbraňami. V najbližších dňoch sa uskutoční zasadnutie Európskej rady, na ktorom sa bude diskutovať aj o novom nariadení, o obstarávaní o dodávkach zbraní v rámci Európskej únie. Je to niečo, na čo nám veľmi záleží, pretože sme presvedčení, že vo svete, v ktorom sa vyrábajú a predávajú zbrane, by sme mali byť skutočne dostatočne silní, aby sme sa mohli zásobovať sami. We were among those members who have always supported the idea of a European common defense. That does not mean a common army, but a common defense policy. Common principles on which every country should build up its national defense and also cooperate with the other, for instance, for supplying of weapons, production and supply of weapons. In the few forthcoming days, there will be tomorrow actually, there will be a European Council in which they will also discuss a new regulation for procurement and supply of weapons within the European Union. This is something we are very keen on because we do believe that in a world in which there are countries that produce and sell weapons, we should actually be as strong enough to supply ourselves as we are. Rozumiem. Pán veľvyslanec, keď hovoríte o spoločnej európskej obrane, nedá mi neopýtať sa aj na Severoatlantickú alianciu. Ste jeden zo zakladajúcich členov Severoatlantickej aliancie a v tejto súvislosti je zaujímavé sledovať aj kroky amerického prezidenta. Boli pomerne veľké obavy. Aké budú tieto kroky a do akej miery sa oslaví Severoatlantická aliancia? Aký je pohľad z Talianska? I believe that NATO and the European Union, as far as defense and security is concerned, are complementary. They are not necessarily
one against the other. Absolutely, 97% of EU member states. Severoatlantická aliancia a Európska únia sa takmer úplne prekrývajú, pokiaľ ide o jej členov, a preto by mal medzi nimi existovať súlad v prístupe k spoločnej bezpečnosti. Dlhé roky mali NATO a Európska únia každá svoju vlastnú bezpečnostnú politiku. Teraz je čas na integrovaný prístup. Hovoríme tomu posilnenie európskeho piliera v rámci NATO. Európsky pilier nie je fetiš, ako sa niektorí snažia zdôrazniť. Je to jednoducho o tom, že my ako členské štáty EÚ v rámci NATO môžeme priniesť svoj hlas, predovšetkým pokiaľ ide o priority. Pre nás je prioritou Ukrajina, ale rovnako nesmieme zanedbávať ani fakt, že máme aj ďalšiu hranicu, a to južnú hranicu EÚ a NATO. Takže hrozby prichádzajúce z juhu treba tiež brať do úvahy a sú tiež dôležité. Ďalšia dôležitá diskusia je o nástrojoch, ktoré máme na úrovni EÚ a Severoatlantickej aliancie NATO, aby sme sa pokúsili predchádzať týmto výzvam prichádzajúcim zvonku, bojovať proti nim a čeliť im. A tiež do akej miery sa tieto nástroje navzájom doplňajú, je nevyhnutné vyhnúť sa prekrývaniu, pretože prekrývanie znamená dvojité výdavky a dodal by som aj polovičnú účinnosť. Takže sa musíme navzájom rozprávať. Boli sme medzi krajinami na úrovni Európskej únie, ktoré presadzovali realizáciu tzv. Spoločných stretnutí rovnako na oficiálnej úrovni, ako aj na pracovnej úrovni medzi skupinou veľvyslancov EÚ pre bezpečnosť a veľvyslancami akreditovanými pri NATO. Môže sa to zdať zvláštne, ale tieto dve skupiny, aj keď sú obe v Bruseli, tak sa stretávajú veľmi zriedkavo. Preto je nevyhnutné, aby sa skupina veľvyslancov zaoberajúca sa politikou a bezpečnosťou v rámci Európskej únie a skupina veľvyslancov zaoberajúca sa agendou NATO začali aktívne spolupracovať a pravidelne stretávať. Výzvy, ktorým čelia, sú totiž rovnaké a aj peniaze na zvládnutie týchto výziev sú rovnaké, keďže 97% krajín Európskej únie sú zároveň členské štáty NATO. Takže nástroje a priority by sa mali definovať spoločne. The group of ambassadors dealing with politics and security and the group of ambassadors dealing with ambassadors accredited at NATO now are again working together, meeting together on a regular basis, and it is exactly for that, because the challenges are the same. The money is the same. Since 97% of EU countries are also member states, the money are the same, the budgets are the same. So the instruments and the priorities should be jointly defined. Samozrejme súhlasím s vami, pán veľvyslanec. Je to veľmi dôležitá téma. Predsa len nedá mi nevrátiť sa ešte k Donaldovi Trumpovi. Ako vnímate možno jeho politiku v súvislosti so Severoatlantickou alianciou? Boli isté obavy, ako sa postaví tejto našej myšlienke spoločnej obrany? Well, Donald Trump is the president of the, I can say, most powerful country all over the world. So he has his national priorities, first of all, and then he recognizes himself as part of some common joint institutions, starting from NATO and the United Nations. Of course, Nuž Donald Trump je prezidentom krajiny, ktorú môžeme označiť za globálne najsilnejšiu a samozrejme má svoje národné priority. Zároveň ale uznáva, že je súčasť niektorých spoločných inštitúcií, počnúc z NATO a OSN. Samozrejme, ak bude musieť urobiť rovnováhu medzi národnými prioritami a prioritami ako člen týchto spoločných multilaterálnych inštitúcií, pravdepodobne budú mať národné priority väčšiu váhu a budú oveľa dôležitejšie pri realizácii jeho politiky. Osobne nie som presvedčený, že Spojené štáty niekedy opustia NATO alebo OSN. Poznajú dôležitosť nášho multilateralizmu, mechanizmu, ktorý nás spoločne chráni a prispieva k posilneniu našich národných síl. A iste aj pre ne existujú cesty, spôsoby a možnosti, ako ho urobiť lepším či efektívnejším. To sa pritom nedá nevyhnutne dosiahnuť len využitím nástrojov, ktoré sú súčasťou týchto multilaterálnych inštitúcií. Niekedy, keď to situácia vyžaduje sa do spôsobu života a dynamiky multilaterálnych inštitúcií, môže vniesť aj niečo národné. Takže to, čo Donald Trump robí, je vlastne jeho osobný príspevok. Samozrejme, na druhej strane, keďže tieto inštitúcie sú multilaterálne, jeho príspevky musia akceptovať aj všetci ostatní členovia. A čím viac nás je, tým ťažšie je hovoriť jedným hlasom. Nemôžeme však poprieť, že to, čo sa niekedy považuje za akýsi rituálny spôsob vedenia medzinárodných
medzinárodných vzťahov prináša určité výsledky. Napríklad to, čo Donald Trump urobil pre Blízky východ, je niečo mimoriadne dôležité. Je to krok vpred, či dokonca žiarivé svetlo, ako to definoval pápež, a my ako medzinárodné spoločenstvo by sme mali jeho úsilie oceniť ako príležitosť. Irritual way of managing international files is obtaining some results. What he has done for the Middle East, for instance, is something extremely relevant. It is a step, shining light, as the Pope defined it, but nevertheless, it is a step, and we should give value to his endeavors as an opportunity. Dúfajme, že sa mu niečo podobné podarí aj v súvislosti s vojnou na Ukrajine. To by sme sa určite všetci veľmi potešili. Ak dovolíte, pán veľvyslanec, poďme naspäť k slovensko-talianským vzťahom. Zaujíma ma, ak dovolíte, možno niekoľko dôležitých vecí súvisiacich s našim obchodom, alebo aj politickými vzťahmi. Ako sa vyvíjajú z vášho pohľadu? No, it's definitely positive and it's definitely growing, and it cannot be otherwise, considering. Sorry if I came back again to European Union and NATO, because we are part of these families. Before being close countries, our civil societies Určite sú pozitívne a určite majú rastúcu tendenciu. Ani to nemôže byť inak, keďže sme obaja súčasťou jednej rodiny v rámci Európskej únie a aj Severoatlantickej aliancie. Nehovoriac navyše o tých spoločných sympatiách, o ktorých sme sa už rozprávali. Politický dialóg prebieha na vynikajúcej úrovni. Dôkazom je návšteva vašej hlavy štátu aj vášho premiéra v Taliansku. A ja osobne som bol pri tom, keď bol prezident Pellegrini v Taliansku v januári tohto roku na oficiálnej návšteve. A musím povedať, že atmosféra počas rozhovorov, aj keď sa riešili mimoriadne vážne otázky, bola veľmi priateľská a konštruktívna. Spomenuli ste Ukrajinu. Ukrajina bola tiež jednou z otázok, ktoré sa obšírnejšie riešili s našim prezidentom republiky aj s predsedom našej vlády. A ak som spomínal priateľskú atmosféru, nemyslím tým len úsmevy, objatia a podľapkávanie po pleciach. Priateľskosť spočíva aj v tom, keď vám priateľ povie aj to, čo sa mu na vás nepáči. Inak povedané, priateľ má právo a pravdepodobne aj povinnosť povedať vám: pozri, to, čo robíš, nie je správne. Takže to je to, čo mám na mysli, keď hovorím o priateľskej atmosfére. Dokonca aj pri témach, v ktorých nie je úplná zhoda medzi Slovenskom a Talianskom. Dokázali sme diskutovať veľmi úprimne, otvorene a vzájomne sa rešpektovať. A to je dôležité, pokiaľ ide o oblasť hospodárstva. Áno, náš obchod sa medzi minulým a týmto rokom mierne zvýšil. Ak si dobre pamätám, náš dovoz zo Slovenska sa v prvom pôroku 2025 zvýšil z 2,3 na 2,5 miliardy v porovnaní s prvým pôrokom 2024. A náš vývoz sa v tom istom období dostal na 2 miliardy z 1,9 miliardy. Nie je to teda obrovský nárast, ale zároveň to znamená, že je stabilný a dokonca sa zlepšuje. Vo vašej krajine sme ako Taliansko zrealizovali významné investície. Sú tu spoločnosti, ktoré stavali a stavajú svoje továrne tu na Slovensku a realizujú svoju produkciu odtiaľto. Okrem iného aj preto, lebo Slovensko má jedinečnú geografickú pozíciu uprostred rôznych koridorov z východu na západ, zo severu na juh Európy a tiež vzhľadom na obnovu na Ukrajine. Verím, že rekonštrukcia Ukrajiny bude veľkou príležitosťou pre Slovensko, ale aj pre zahraničné spoločnosti, ktoré chcú mať základňu blízko Ukrajiny, ale zatiaľ nie na Ukrajine. Takže akákoľvek snaha v tomto smere o zlepšenie infraštruktúry vo vašej krajine, najmä vo východnej časti krajiny, je viac ako vítaná. Iste by to ocenili nielen talianske spoločnosti, ale aj všetky ostatné spoločnosti, ktoré majú v úmysle prísť na Slovensko vzhľadom na rekonštrukciu na Ukrajine. Samozrejme, skôr ako sa táto začne, musíme mať mier, ale deň potom, ako nastane, už musíme byť pripravení. Už nebude čas na rozmýšľanie, ale musíme byť pripravení okamžite začať. Z môjho pohľadu to znie veľmi sľubne. In your country, especially in the eastern part of the country, I guess it's more than welcome. It would be more than welcome, not only by Italian companies, but also by all other companies who intend to come to Slovakia in view of reconstructions in Ukraine. Before reconstruction, we shall have peace, of course, but we shall get anyhow ready for the day after.
When peace comes, there will not be time to think about it, but we shall be ready to start immediately. Znie to veľmi perspektívne a ďakujeme aj za toto odporúčanie. Ďakujeme, pán veľvyslanec, aj za možno ten optimistický prístup, ako by sa mohol vyvíjať východ našej republiky. Možno aj vďaka mieru, ktorý verím, že na Ukrajine nastane čo najskôr. Ak by sme sa mohli posunúť možno v tých našich vzťahoch trošičku ďalej, ako je to v medziľudských vzťahoch. Máme pomerne silnú slovenskú komunitu žijúcu v Taliansku a zároveň pomerne silnú taliansku komunitu žijúcu na Slovensku. Aké sú vzťahy vášho veľvyslanectva s touto komunitou? Well, as you know, as I told you, it's almost 1 year that I'm serving as ambassador of Italy to Slovakia. I started touring your country not long time ago, mostly because the first few months, as it happens always, when a new ambassador arrives, first of all... Je to už takmer rok, čo som vo funkcii talianskeho veľvyslanca na Slovensku a priznávam, cestovať po vašej krajine som začal len nedávno. Ono je to totiž tak, že keď príde nový veľvyslanec, musí sa najprv zoznámiť s hlavným mestom, s inštitúciami, s politickým prostredím, až potom sa môže začať pohybovať mimo hlavného mesta. Ja som už napríklad navštívil Tatranský región, bol som v Poprade, kde máme veľmi aktívnu komunitu, pravdepodobne najstaršiu komunitu, akú máme v tejto krajine. Takú, ktorá u vás pôsobí už 30-40 rokov, komunitu podnikateľov, veľmi aktívnu v tejto oblasti. Bol som tam už dvakrát, teraz v júni dokonca aj s prezidentom Pellegrinim. Nedávno som bol aj v Košiciach, kde som napríklad zistil, že na tamojšej univerzite študuje zhruba 150 talianskych študentov. To bolo pre mňa prekvapenie. Stretol som sa s nimi a spýtal som sa, prečo študujete v Košiciach? Lebo to pravdepodobne nie je prvé mesto, ktoré vám napadne, keď si v Taliansku pomyslíte, kde by som mohol študovať. Ale oni boli nadšení z mesta a väčšinou sa o tejto možnosti dozvedeli od iných študentov v Taliansku. Každopádne sú so štúdiom veľmi spokojní. V Košiciach je aj nádherné operné divadlo a možno neviete, že umeleckým riaditeľom baletného súboru je Talian. V blízkosti Košíc sú aj ďalší talianski podnikatelia, väčšinou v potravinárskom a vinárskom sektore, ale nie len v ňom. Budúci týždeň sa chystám do Prešova. Ešte som tam nebol, ale už dnes viem, že aj v tomto meste sú talianski podnikatelia a chystám sa navštíviť aj niekoľko ich výrobných miest. A tiež sa chystám na Prešovskú univerzitu, kde majú výuku talianskeho jazyka a kultúry a medzi študentmi, ktorí navštevujú tento kurz, je aj rektor univerzity. To ma potešilo dvojnásobne a aj preto sa tam teším. Bol som v Nitre, v Banskej Bystrici, v Modre, v Trnave dvakrát. Snažím sa trochu cestovať a všade, kde idem na nejaké miesto mimo Bratislavy, sa snažím stretnúť nielen s miestnymi inštitúciami, ale ak môžem, tak aj s Talianmi, ktorí tam žijú. Myslím si, že jedným z dôvodov, prečo je Taliansko na Slovensku tak obľúbené, je aj to, ako sa Taliani v tejto krajine správajú. Prekvapilo ma, že tu nevedú takmer žiadne súdne spory a ani nemajú zásadnejšie obchodné problémy. Áno, je to dosť zvláštne, keďže všade na svete sa v rámci talianskej komunity takéto problémy vyskytujú. Tu na Slovensku sa Taliani správajú naozaj dobre. Mám z nich veľkú radosť a hovorím im, pozrite sa, na čele každého z vás je vlajka, naša štátna vlajka, tak si prosím zachovajte zodpovednosť a vedomie toho, že kamkoľvek prídete, budete nositeľmi dobrého mena Talianska. Ak sa budete správať zle, bude tým trpieť celá talianska komunita. Ak budete korektní, budete rešpektovať zákony, budete rešpektovať svojich kolegov, budete rešpektovať aj spoločenské zvyklosti miest, v ktorých žijete, budú rešpektovať vás a budú rešpektovať krajinu, z ktorej pochádzate. There are not major commercial issues in courts. That's pretty strange. Everywhere in the world there are commercial issues brought up to the attention of courts. Here in Slovakia, the Italians are behaving really well. I'm very happy about them, and I tell them, look, on the head of each one of you there is the flag, the national flag. So keep this responsibility on always being aware that wherever you go, you bring up the name of Italy. If you behave in a bad way, it's all the Italian community that will suffer. If you are correct, you respect laws, you respect your counterparts, you respect even the social habits of the places in which you live, they will respect you and they will respect your country. Toto je veľmi zaujímavý pohľad.
Veľmi, veľmi pekne ďakujem za ňa. Nedáme, keď ste spomínali vaše cesty po Slovensku, určite ste zažili aj niečo zaujímavé alebo možno aj vtipné, o čo by ste sa chceli podeliť s našimi divákmi a poslucháčmi. Čo to bolo, pán veľvyslanec? Well, everything is interesting. I guess that there is no good diplomat that is not curious of discovering. So I'm always whenever I go somewhere as with the enthusiasm of a child, really. Eager to see, to discover, to look at what is around him, to listen to people. Sometimes my wife always says Všetko, na čo tu narážam, je zaujímavé. Neexistuje dobrý diplomat, ktorý by nebol zvedavý na objavovanie nových vecí. Kedykoľvek niekam idem tam doslova s nadšením dieťaťa. Túžim objavovať nové veci, počúvať ľudí. Moja manželka sa ma napríklad vždy spýta, prečo sa pozeráš na tých ľudí, ako rozprávajú. Chcem pochopiť, čo hovoria, aby som pochopil, ako rozmýšľajú. Možno je to smiešné, ale taký proste som. Všetko je pre mňa zaujímavé. Netvrdím, že som zažil niečo smiešne, skôr niečo príjemné. Keď som bol v Košiciach, hostil ma zástupca primátora a povedal mi, vidíte ten obraz? Bol to vlastne obraz Košíc, ktorý našli v Taliansku a prvý taliansky veľvyslanec ho tu nechal ako darček. A aj ja som už objavil doma vo Florencii staré obrazy Slovenska, pritom nikto netušil, že ide o Bratislavu. Historici zistili, že Požoň nebola Poznaň, ale Bratislava. Zistil som teda, že vzťahy medzi našimi komunitami siahajú naozaj ďaleko do minulosti. Včera som sa napríklad zúčastnil konferencie o Milanovi Rastislavovi Štefánikovi, ktorý je samozrejme veľkým hrdinom vašej histórie, ale je aj dôležitou súčasťou mojej histórie. To, čo urobil pre posilnenie vzťahov medzi Čechmi a Slovákmi na jednej strane a Talianmi na strane druhej, bola veľká vec. Máme spoločné časti histórie, čo robí zo Slovenska zaujímavú krajinu na spoznávanie. Are really old and they really go back in time. Yesterday I attended a conference of Milan Štefánik. Milan Štefánik is, of course, a hero of your history, but it's also a part of my history for what he did to strengthen relations between Czech and Slovak on one end and the Italians on the other end. So we have parts of the history that are in common, and this is what really makes Slovakia an interesting country to live and work in. Určite áno. A navyše tá spoločná história aj vďaka Milanovi Rastislavovi Štefánikovi bola pre nás v tom čase mimoriadne dôležitá, takže určite to boli zaujímavé informácie, ktoré ste sa dozvedeli. Teším sa tomu vášmu záujmu o Slovensko, pán veľvyslanec. Budem sa ešte viac tešiť, keď sa o ňom môžeme porozprávať ešte raz počas vášho mandátu tu u nás na Slovensku. A v tejto súvislosti už možno len posledná otázka. Ako vám ide slovenčina? Lebo viem, že v Českej republike ste určite už čo to pochytili z češtiny, tak ako je to so slovenčinou? I hope I will be a better ambassador than I am as a Slovak student. Meaning that, of course, when I was in Prague, I was younger, so it was easier for me to Dúfam, že budem lepší veľvyslanec ako študent slovenského jazyka. Keď som bol v Prahe, bol som samozrejme mladší, takže sa mi učilo ľahšie. Naučil som sa trochu češtinu, potom som si dlhých 12 rokov pamätal češtinu, ale nikdy som nemal príležitosť ju použiť. Ale keď som sa vrátil, prišlo to samo. Snažil som sa študovať slovenčinu ako bežný študent, ale nebol som veľmi úspešný, napriek tomu rozumiem, ale neodvážim sa hovoriť. Radšej čítam, ak mám niečo povedať po slovensky. Napriek tomu dúfam, že v budúcnosti budeme môcť mať ďalší rozhovor a celý ho budeme môcť viesť v slovenčine. Nevertheless, I can understand. I still don't dare to speak. I prefer to read if I have to say something in Slovak. But I'm sure that in the future we can have another interview and we will have the interview all in Slovak. Budem byť s teba potešením a budem sa teda tešiť na naše ďalšie stretnutie. A ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor, pán veľvyslanec. Thank you very much.